Slovenskom otriasol násilný čin útoku na premiéra. Už dlhšie ním však otriasajú prejavy nenávisti, agresivity v politike, vo verejnom priestore i medzi ľuďmi navzájom vôbec. Nevieme spolu vecne komunikovať bez prejavenia zbytočných negatívnych emócií. Nevieme komunikovať s tými, ktorí majú na vec iný názor ako my, hoci naň majú plné právo. Čo robiť, aby sa do spoločnosti vrátila slušnosť, aby sme vedeli komunikovať práve takto vecne, aby sme vnímali v prvom rade to, že sme všetci ľudia, bratia a sestry, aby v našej krajine, v našich srdciach a medzi nami vládol pokoj. V mimoriadnej relácii sme tu pre vás. Sa pokúsime nájsť odpovede na tieto otázky s mojimi dnešnými hostiami, ktorými sú otec arcibiskup monsignor Stanislav Zvolenský. Otec arcibiskup, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. A psychológ z IPčka Marek Madro. Marek, vítajte aj vy u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Tá situácia je aj ťaživá, aj náročná, ale zrejme toto je len vyvrcholenie nejakej nálady alebo toho, čo sa v spoločnosti deje. Aká bola vaša prvá reakcia po tom, čo sa stalo v Handlovej? Priznám sa, že keď som to prvýkrát videl v podstate na internete, v správach, tak zdalo sa mi to neuveriteľné. Ja som doslova v prvom momente, že ako keby nejaký omyl naozaj vnútorne. A potom, čím ďalej som vlastne akoby sa zahlboval do toho, tak také zdesenie vo mne rástlo. Čím ďalej, tým viac. Ja som takisto to samozrejme vnímal z médií. Hneď v tej prvej chvíli som dúfal, že to je nejaký hoax, že to nie je pravda. No ale potom, keď samozrejme tie informácie boli potvrdené, tak som si spomenul na slova premiéra asi spred mesiaca, keď hovoril, že hrozí nejaký takýto útok na niekoho z tých najvyšších predstaviteľov štátu. A za mňa to bolo ako keby naozaj o tom zdesení, že boli prekročené všetky tie čiary, ktoré prekročené byť nemali. A že sme sa dostali na križovatku, za ktorou v tom mojom svete je len priepasť do násilia, do hnevu, do rozloženia nás všetkých, ktorí chceme tvoriť nejaké hodnoty a žiť spolu. Pre mňa to bolo naozaj niečo, čo absolútne presahuje len život pána premiéra Roberta Fica. Tu nie je len o jeho život, ale samozrejme to je hrozná tragédia. Ale že to je vlastne tragédia pre nás všetkých a že každého z nás sa to týka. Čo vedie človeka takéto nenávisti z duchovného hľadiska, otec arcibiskup? Tak z duchovného hľadiska, lebo mohli by sme tak povedať, že keď pozeráme aj do Svätého písma, tak Sväté písmo opisuje pramene nenávisti v tom, že keď určitý človek myslí, že iný človek má niečo, na čo má on právo a že ako keby mu to zobral a chce ho odstrániť s tým, že aby získal to, čo ten iný má. Tak sú také príklady, ten veľký obraz Kain a Abel, ale nakoniec aj napríklad vzťah král Šaul a Dávid. No, viacero takýchto prípadov je vo Svätom písme, ktoré zobrazujú akoby tú realitu, tú drámu ľudí, ktorí prekročia hranicu a že chcú iného odstrániť, aby im nebol na prekážku. Zaujímavé, že počas nedele zoslania Ducha Svätého, ktorú sme teda túto nedeľu slávili, v čítaní o skutkoch tela sa píše, že jedným zo skutkov tela je hnev, nenávisť. Čiže aj tuto je to podľa mňa svätý Pavol to veľmi dobre pomenúva, že to sú vlastne tie žiadosti tela, ktoré nás vedú k takýmto skutkom. Áno, práve, že tamto slovo telo je vlastne symbolom toho, čo je pozemské, čo nie je, tak povediac, odovzdané Bohu. A áno, aj nenávisť tam bola spomenutá. A vlastne aj všetky rozbroje, ktoré môžu byť v spoločnosti, lebo istým spôsobom je jedna vec je mať iný názor a druhá vec je bojovať medzi sebou, tak povediac, kde už je to naplnené nejakou zlobou. A čo vedie človeka z psychologického hľadiska k nenávisti?
Obávam sa, že tá nenávisť je v tomto prípade len ten predskokan toho, čoho sme svedkami. Že to, ten čin ako taký, tá, ten pokus o vraždu premiéra je vlastne výsledkom frustrácie a radikalizácie toho, toho muža, ktorý, keď sa pozeráme na ten jeho príbeh, tak všetci tak s takým úžasom, že to je taký veľmi ako kmi nejednotný príbeh takého hľadania a takého zároveň aj hnevu na všetky strany. A tá radikalizácia ako taká, toto bol veľmi pravdepodobne teda čin, ktorý bol motivovaný radikálnymi presvedčeniami, tak ona začína niekde tomu vlastnou nespokojnosťou s tým vlastným prežívaním, s tým vlastným príbehom a s pocitom, že tá spoločnosť, že tí zodpovední za jednotlivé oblasti v našom živote, v našej krajine vlastne neodpovedajú na tie jednotlivé potreby v tom príbehu. A potom prichádza frustrácia a hľadanie niekoho, kto podobne sa hnevá. Ten hnev sa rodí vlastne z tej nespokojnosti a z toho zúfalstva, že vlastne sme takí vykorenení z toho nášho vlastného prežívania a hľadáme nejaké háčiky v tej spoločnosti a vlastne nenachádzame na riešenie tých našich vlastných potrieb. A potom je tam takéto hľadanie tých veľkých odpovedí na absolútne zložité otázky, ako funguje spoločnosť, ako vlastne funguje spravodlivosť, na vlastne snaha naplňania nejakých hodnot, ktoré my máme, ale zároveň ich nenachádza v tej spoločnosti, v tej komunite, v ktorej žije. A potom vlastne z tej beznádeje, z toho chaosu sa chytí niečoho konkrétneho, čo má pocit, že presahuje dokonca jeho vlastný život a ide za nejakými hodnotami, aj keď sú v tomto prípade absolútne zvrátené. A vlastne prichádzame k tomu, že potom vyťahne zbraň a útočí na niekoho, kto je symbol. Že to nie je hnev voči konkrétnemu človeku, nenávisť voči konkrétnemu jedincovi, ale skôr voči tomu, čo on predstavuje. A celé je to také veľmi abstraktné a nekonkrétne. A ešte je to ako keby, viete, keď my prežívame nejaké emócie, tak potom ťažko racionálne uvažujeme. A keď dlhodobo takýto stav toho neuchopiteľná sa nám deje, tak potom ľudia naozaj sa snažia riešiť nejakú konkrétnu vec, ktorá siahnu po nejaké konkrétne veci, ktorá v tom ich premyšľaní, v tom ich svete odpovedá na tie veľké potreby, ktoré nestoja, ako keby ten ich život obetujú za nejaké hodnoty, pretože ale teda naozaj je to, že posunuté veľmi, veľmi nesprávnym spôsobom a z môjho pohľadu psychológa, ten človek potrebuje pomoc a on sa vlastne k tej pomoci nedostáva. A tá spoločnosť nie je pripravená reagovať na tie signály, ktoré dáva, až to môže prísť sem. Istý druh frustrácie, alebo frustrácie po niečom, čo sa človeku udialo, alebo sa udialo v spoločnosti, je asi normálny a prirodzený. Kedy to už začína byť problém? No problém to začína vtedy, keď naozaj máme pocit, že nič neuchopuje ten náš konkrétny príbeh, ten náš konkrétny problém a že v tom systéme, v krajine, v tých pravidlách, v zákonoch vlastne nevidíme tú hodnotu tej spravodlivosti napríklad. Alebo že máme pocit, že tie hodnoty sú len tak na oko, ale oni vlastne sa ako keby nedodržiavajú alebo majú príliš veľa výnimiek v tom našom vnímaní. A to je práve ako keby ten bod, ktorý je veľmi nebezpečný. Ešte samozrejme je to znásobované tým, že sociálnymi sieťami a tými interakciami cez internet, kde nájdete veľmi rýchlo ľudí, ktorí majú pocit, že vám rozumejú a že sa k vám pripájajú. A to je práve to nebezpečné, pretože v jednej chvíli získate obrovskú komunitu ľudí, ktorá ten svet môže vnímať veľmi podobne ako vy. A používa nejaké slova, za ktorými vy, ako zranený človek, vidíte ako keby očami toho zranenia, vidíte tie vlastné presvedčenia a máte pocit, že vlastne všetci to tak vidia. Preto legitimizujete tie vlastné postoje. Otec arcibiskup, vy ste povedali teda, že ten prvotný váš pocit,
bol šok a zhrozenie v podstate. Myslím, že sme to tak vnímali v konečnom dôsledku všetci. Podnikla katolícka cirkev nejaké kroky, aby zareagovala na túto situáciu? Tak aktuálne zareagovala cirkev, alebo teda spoločenstvo veriacich na Slovensku pod vedením biskupov tým, že vlastne aj konferencia biskupov ponúkla formulácie modlitieb, odporúčila modliť sa, či už za pokoj spoločnosti, alebo aj za záchranu a uzdravenie premiéra. Ale v podstate je to princíp ten, že pozvala nás cirkev, pozýva nás každého, aby sme k tomu, k čomu nás pozýva vždy znova, ale je to aj istým spôsobom teraz osobitne potrebné otvoriť sa pre vedomie Božej blízkosti aj vo veľkom utrpení. Lebo svojím spôsobom vždy ten vplyv prostredia, v ktorom sa nachádzame, je silný. A my potrebujeme sa preto Božie znova a znova otvárať. No a zvlášť po takýchto tragických udalostiach, ale to je akoby to východisko. Ale teda, čo robila cirkev, je odpoveď je taká jednoduchá, je pozvanie k modlitbe, čiže k otvoreniu sa pre jestvovanie Boha, pre jestvovanie Božej dobroty, Božieho milosrdenstva. Lebo v podstate si myslím, že tu je aj taká jedna veľmi náročná situácia v tom, že mnohé tieto veci podľa môjho vnímania, takého čisto ľudského, nazval by som to možno tak troška neodborného, ale je aj na základe Svätého písma ako pocit bytostnej samoty, kde ľudia si myslia, že je sám a vidí skutočnosť zla a chce to zlo poraziť sám. A naozaj tam my, toto je veľmi ťažká životná situácia. A teda sám alebo s niektorými jednotlivcami, že idú poraziť zlo v spoločnosti. No, samozrejme, že my aj vždy sa vraciame k tomu, ako pán Ježiš hovorí, že o dobrom zrne, ktoré bolo zasiaté a do ktorého bolo prisiatý kúkol. Že nejakým spôsobom zniesť to, že vždy v spoločnosti bude aj nejaká miera kúkoľa tých ťažkostí, to je tiež jedna z veľkých víziev pre nás. A to zniesť není jednoduché. Vidno, že kto zostane sám a myslí si, že musí ísť ten kúkol trhať sám, to, alebo teda s nejakou skupinou, tak ale to sú tie ťažké situácie a práve vtedy tá modlitba je nevyhnutná. Ja práve v tej modlitbe veľmi vítam to, že ste sa takto rozhodli spolu s veriacimi to urobiť práve. To, čo my dnes potrebujeme, sú symboly a nielen symboly, to je realizácia pokoja, spolupráce, snahy byť v tom spolu. To je niečo, čo je podľa mňa veľmi vzácne a to je podľa mňa aj jedna z tých obrovských bohatstiev a pokladov katolíckej cirkvi, že, alebo cirkvi všeobecne, že sa vieme zjednotiť, vieme sa spojiť a vieme s nejakou situáciou prechádzať spoločne. To je veľmi vzácne a myslím, že to môžeme byť inšpiráciou aj pre ten sekulárny svet. Pretože dnes je naozaj tá veľká výzva, že čo sa to dneska vlastne stalo, že čo je vo mne to, čo tak šokuje, že čo je ten šok. A my by sme potrebovali sa na chvíľku zastaviť a zamyslieť nad tým, že čo to je, čo to pre mňa znamená. A potom je ako keby ten druhý krok, uvedomiť si, že ako vlastne my tu chceme spolu byť. Máme rozličné postoje, rozličné názory, máme rozličné politické trička a dnes tej našej spoločnosti to tak buble, ako keby premyšľame viacej o tom, že čo chceme my sami, než to, že sme tu spolu a že to je pre nás príležitosť posúvať ten svet spoločne. Hľadať naozaj to, čo nás spája a prestať proti sebe bojovať a prestať hľadať tie inakosti a pomenovávať tie inakosti. Dnes je tá obrovská úloha hľadať to, že ako so svojou rodinou, napríklad doma, vieme vytvárať tú atmosféru tak, aby sme sa všetci cítili v bezpečí. To, čo v nás dnes všetko vrie, je ten pocit ohrozenia. Ale čo je teda v nás ohrozené? To je tá skutočná otázka. A je to vhodné naozaj premýšľať nad tým spoločne. Naozaj aj v tých našich malých bunkách, v rodinách, ale potom aj v tých našich komunitách, farnostiach. A to je ako keby cesta k tomu, ako tej spoločnosti priniesť
príležitosť, nádej na uzdravenie, nádej na to, že pôjdeme inak ďalej. A že toto je naozaj križovatka, na ktorej sa zastavíme a zamyslíme a povieme si, že nechceme o sebe premýšľať v zlom a hľadať to zlé, ale naozaj hľadať to, čo nás presahuje, to, čo toho druhého poteší. Naozaj dnes ide aj o konkrétne gestá. Urobiť jeden pre druhého, keď vieme, že je z iného tábora niečo navyše. Niečo, čo ho poteší. Preto by sme budovali tie mosty. Dnes to nesmierne potrebuje tá naša spoločnosť a to je vlastne aj cesta z násilia. Násilie vždy vytvára taký začarovaný kruh, ktorý nemá nikdy tých víťazov a malém porazených. My potrebujeme na násilie reagovať opačne. A to je úcta, pravda, láska, spolupráca. To sú hodnoty, ktoré stoja za to, aby sme na chvíľku sa nad nimi zastavili a pomohli im, aby v tej spoločnosti začali byť viditeľné. Z toho, čo ste hovorili, mi teda vyplýva, že kľúčová je komunikácia. Ale je evidentné, že to až tak nevieme tu na Slovensku. Že teda tak, ako ste to pomenovali, že jeden je v tom tábore, druhý je v tom tábore, že akoby aj naprieč kresťanmi ľudia volia rôzne politické spektra, to je jednoznačne jasné, že aj tam je teda tá rozdielnosť vidieť, ako teda spolu komunikovať, ako to robiť tak, aby sme napriek tomu, že máme rozdielne názory, si vedeli vyjadriť tú úctu, rešpekt a aby teda tá nenávisť a hnev sa nerozširovali, ale práve naopak, aby boli prekryté láskou. Tak je to dôležitá otázka, aj náročná. Myslím, že jedna z možností, ako rozmýšľať, je v tom, že je aj celkom cenné, že máme aj medzi kresťanmi, katolíkmi ľudí, ktorí istým spôsobom sa líšia medzi sebou podporou politických strán. Berieme to na vedomie a povieme, patrí to k životu. Ale treba aj byť si vedomí toho, že sú skutočnosti v pozemskom živote, na ktoré môžeme mať, a je dobre, že máme rozličný názor a tým sa aj obohacujeme. Ale sú to stále veci v pozemskom živote, ktoré nemajú, by sme mohli povedať, majú veľký význam, ale nemajú význam presahujúci celý život. To, čo presahuje celý život, je, že či ja konám podľa svedomia a či hľadám dobro. A myslím, že tu budeme musieť asi tak dozrievať a dal by Pán, aby sme aj cez toto utrpenie, ktoré prežívame, cez to ohrozenie, dozrievali v tomto smere. Lebo myslím, že spoločnosť a to, čo aj nazývame demokracia, ona žije z rozličných názorov a musíme si tak povedať, toto je aj správne. Aj keď medzi katolíkmi sú rozličné názory. Ale sú niektoré veci, v ktorých môžeme tak povedať, máme spoločný názor. A to je, že ja to poviem vo viere, že každý sme Božím synom, Božou dcerou a máme mať k sebe principiálnu úctu. A prijímať toho aj s tým, môžem povedať, iným názorom a hľadať, že prečo on má ten názor, alebo teda tak, ako poviem, z úctou s ním, brať ho ako svojho ľudského brata, ľudskú sestru. Veľmi pekne ste to povedali, pán arcibiskup. Ja mám už iba jedno také malé doplnenie. Možno dúfam, že to bude dostatočne konkrétne. Že veľmi často premýšľame o sebe, o tých našich stretnutiach, o tých našich rozhovoroch, akože ja musím byť s ním. Ja musím viesť ten dialog. Ja musím niečo urobiť spoločné s ním. A my potrebujeme to musím zmeniť na chcem. A že čo je to, čo v skutočnosti, keď idem do tej diskusie, že čo mi zostáva v tom chcem. Viete, pri tom musím, je to aj o takom prekonávaní sa, ktoré je do nejakej miery prirodzené. Ale dnes je naozaj dôležité to hľadať, že čo ja chcem, čo chceme spoločne. Na čom nám záleží. Že často máme takú predstavu, že keď hľadáme a definujeme to, čo máme spoločné, tak to stojí veľa námahy. Tak to stojí, že veľa času musíme spolu stráviť a nejakých zvláštnych diskusí, nejakou zvláštnou metódou, aby sme vôbec prišli k niečomu, čo je spoločné. Ale to spoločné je tá ľudskosť. To, že sa normálne prirodzene tešíme, alebo môžeme tešiť z toho,
že nás zaujíma tá inakosť, že nás zaujíma, že sme zvedaví jeden na druhého, že túžime vedieť, poznávať tie iné svety, ako sú tie naše vlastné. Že to nás ako keby posilňuje, to nás posúva a zároveň to samotné vytvára ten priestor, že čo je to, na čom vieme stavať. Ja mám pocit, že dnes musí byť diskusia o tých hodnotách, pretože tie hodnoty sú niečo, na čom staviame tie naše životy a len tie hodnoty každý realizujeme trošku inak. A my sa v nich vieme obohatiť, lebo vlastne ideme rovnakou cestou všetci a ideme k rovnakému cieľu. Len niekedy naozaj skôr premýšľame nad tým, že aké je to ťažké, než nad tým, čo nás z toho môže potešiť alebo čo nás z toho môže obohatiť. Dať preč naozaj, a to je práca, dať preč to náročné, to negatívne a dať priestor k tomu pozitívnemu v nás. To je dnes dôležité. Keď sa človek rozpráva s niekým, kto má na preňho principiálnu vec iný názor, môžu sa mu prirodzene akoby spustiť tie emočné obranné mechanizmy, že má pocit, že ho musí presvedčiť o svojej pravde alebo že si musí brániť tú svoju pravdu. Ak sa chceme na to ale pozerať racionálne, vieme, že tieto pocity sú teda iracionálne. Čo robiť, aby človek túto emočnú vlnu nejakým spôsobom vedel v sebe zastaviť a dokázal teda reagovať s týmto postojom, že my sa vlastne navzájom obhacujeme a ten druhý tu nie je, pretože mňa chce zničiť? No, je to obrovská výzva, pretože že dávame prednosť tým emóciám neustále. Že keď vidíme ten prejav toho iného postoja, tak ho vnímame ako niečo, čo nás ohrozuje. Ale ono to, ak sme schopní to reflektovať, že toto je niečo, čo ma nahnevalo, ak som schopný si to uvedomiť, že ma to nahnevalo, tak som schopný to zastaviť, tú svoju reakciu, tú svoju odpoveď hnevu. A viem ju, odborne to poviem, prerámcovať, viem ju zmeniť na nejakú inú. A tam mi môže pomôcť ako keby definovať ten cieľ, že prečo sme tu teraz spolu. Že čo má byť výsledok tohto nášho rozhovoru. Čo má byť, že čo je to, že čo chcem na konci. Že chcem presvedčiť toho druhého človeka, alebo chcem byť s ním. A to chcem byť s ním je pre mňa tá odpoveď na tú otázku. Otec arcibiskup, vy ste v vysokej funkcii cirkevnej už pomerne veľa rokov. Určite ste sa stretli s ľuďmi, s ktorými ste už z tejto pozície alebo aj ľudsky museli komunikovať, napriek tomu, že ste mali rozdielne názory. A hoci teda nepôsobíte ako cholerik na prvý pohľad, ktorý sa nahnevá, keď ho druhý akoby teda hovorí niečo, s čím nesúhlasí, aj tak je niekedy ťažké vedieť komunikovať. Čo vám pomáha v takejto situácii? Tak ja mám taký, nazvem, vnútorný motív, ten, ktorý je založený veľmi na viere. Boh je pravda a ja som iba nositeľ pravdy a služobník pravdy. Nedokonalý, ja môžem tú pravdu predkladať, ak ju niekto iný neprijíma, a to je tá rozdielnosť názorov, tú takzvanú moju pravdu, tak môžem rozmýšľať, Bože, asi som tú pravdu nedokonale predstavil. Ale vždy som si istý, že pravda je pravda, lebo to je Boh. Čiže ona sa nestráca, ona sa raz ukáže. Takže asi v tomto, že nepotrebovať zvíťaziť nad iným, lebo si myslieť, že mojím víťazstvom zachránim pravdu. Boh je pravda, ona je zachránená, lebo Boh jestvuje. Ja rozumiem, že je to veľmi, ako pre niekoho, kto by nebol veriaci, to môže byť veľmi také neobvyklé takto, ale sme v televízii Lux a myslím, že také svedectvo ako viery. A takisto to je aj, tak poviem aj v iných oblastiach, pravda, krása, dobro. Ale teda, keď zostaneme pri tej pravde, že bojovať za pravdu, tak asi takto, že keď s niekým mám rozdielne názory, tak v podstate áno, iste ma to aj niekedy vyruší, lebo tak povediac, kvôli postupu dopredu by som bol rád, keby to prijal ten názor, ktorý ja pokladám za správny, ale nejak v tej, asi vždy sa človek musí vrátiť v tej pokore, že pravda jestuje, ja som jej služobník, snažím sa ju sprostredkovať, snažím sa ju žiť, snažím sa podľa nej konať a musím hľadať v tých, ktorí vzájomne sa, tak povedať, spojíme v tomto hľadaní pravdy. Naša spoločnosť teda žije ťažké časy.
My sme si povedali nejaké veci, ktoré by nám mohli pomôcť. Máme teda ako spoločnosť nádej posunúť sa vpred? Ja som presvedčený o tom, že tá nádej tu je. A že tá nádej, ona tu stále bude. A že ona nezomrela ani nezomiera. Ale je to naozaj križovatka, kde je to o tom, že ako sa rozhodne každý jeden z nás zmeniť, zastaviť sa, posunúť sa smerom k sebe navzájom. A to je potom nádej. Čo je to, čo nikdy rozhodne neuškodí? Tak vždy znova a znova naozaj je to také upokoj, také možno to slovo pokora nebolo veľmi populárne, ale teraz predovšetkým tak poviem, že myslím, že sa stáva trošička také častejšie prítomné aj v tom verejnom rozprávaní, že to slovíčko, tak povedať, nadobúda znova akoby také prijatie. Takže nazval by som to také akoby zvýšenie miery pokory v našom vnútri, ktorá znamená takú väčšiu úctu k niečomu, čo sám nepoznám, a k čomu kráčam. A to je aj tá pravda. A tá pravda, môžu mi iní k tomu pomôcť, ale to neznamená, že tí iní sú vlastníci tej pravdy. Oni sú tiež len služobníci. Takže myslím, že v tomto, a najjednoduchšie povedané, to, čo som tak možno troška komplikovane vyjadril, je to v podstate otvorenie sa Božej blízkosti. Vo viere to povieme takto jednoducho, krásne, hlboko. Boh jestuje. Boh je pravda, Boh drží svet v rukách. Je tu utrpenie, my zlo zo sveta neodstránime úplne. Vždy budeme nejakou mierou to zlo musieť znášať. Našou veľkou službou je konať dobro, aby sa miera zla zmenšovala. Ale konečné víťazstvo nad zlom je Božie dielo. Pani, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste prijali pozvanie do dnešnej relácie. Milí televízni diváci, s vami sa lúčime týmito povzbudivými slovami na záver. Dovidenia.